Z Rádia Wow, Duran Duran, Reach Up for the Sunrise, výborná vec, 11 hodín 33 minút, vy počúvate denný mix a tak ako sme slúbili, iné kafe v Rádiu Wow a oproti mne v štúdiu Vratko, teda asi ten najznámejší a môžem povedať, že najznámejší z tejto skupiny. Vratko, ahoj. Som zlako, že povieš najkrajší, ahoj, čau. Aha, najkrajší, no tak možno aj najkrajší, to neviem. Najkrajší u nás. Som čítal, že v Bratislave dokonca ani niektoré MHDčky nechodia, že úplne kalamita, hotový. Tak tam vždy padnú 3 ložky snehu a úplná katastrofa vždy, takže. OK. My sa budeme teda najmä venovať dnes vášmu novému albumu, ktorý ste vydali. Je to Právo na šťastie. Tak myslím, že každá otázka, ktorá príde do štúdia, môže byť zodpovedaná z tvojej strany, preto vyzývam rovno hneď na úvod 7509 Wow Medzra váš text do 160 znakov, cena spätnej SMS je 20 centov. Je to od Zóny A, pesnička, keď sa všetci zjednotíme, je to v podstate z ich úplných začiatkov, vyšlo to na doske Potopa, koncom 80 rokov. A je to skladba, keď som ja mal 16 a v podstate aj chalani, keď sme chodievali na koncerty, tej sme ešte sme nevedeli, že raz budeme kapela, tak proste túto pesničku si pamätáme, skákali sme na to, pogovali sme na to, ako som skôr metalista ako punka, že však to vtedy sa nejako nedelilo, vtedy všetci chodili na všetky koncerty. A toto je taká skladba, že vlastne Zóna nám povedala, že dobre, že môžeme ju jasne v pohode urobiť. My sme si ju teda urobili podľa svojho a to by som tak možno naznačil tak čiastočne ako takú spoluprácu, ale nahrali sme to my, nebol tam žiadny hosť ani nikto. Áno. David píše, že opýtajte sa Vrátka, že prečo sa nový album volá Právo na šťastie, aký názov, prečo vznikol, alebo prečo ste dali práve David Josko píše, že sa volá Nárok na šťastie. No, potom sa to opravilo. Patrik Nibistonen Nibur ho pravil, že Právo na šťastie je správne, že album sa volá Právo na šťastie, nový sa píše s tvrdými, lebo to je jednotné číslo a volá sa preto, lebo je to názov podľa jednej pesničky a vždycky vyberáme názov albumu podľa jednej skladby na doske, to je proste taká naša tradícia a je to preto, lebo aj jednak zmysel tej pesničky nejakým spôsobom musí tak nejak charakterizovať ten album a ja by som tento album charakterizoval taký, že je trošku taký emotívny a je možno trošku taký pesimistickejší v textoch, ale vždycky s takou vždycky nádejou do budúcnosti. Takže to Právo na šťastie je o tom, že každý z nás má svoje právo na šťastie, aj keď zažíva možno, že nie najlepšie životné obdobie, ale každý z nás to právo má, len otázka je, ako sa k nemu dostane, ako to právo vlastne využije. A ja viem teda, že je to 6. album váš ako skupiny a viem, že teda som sa dočítal, že ste ho nahrávali 11 mesiacov. Aké to bolo obdobie tých 11 mesiacov? Pretože predsa len mali ste pauzu a potom sa opäť vrhnúť do toho tempa, že nahrávať album. Aké to bolo obdobie pre vás, keď ste znova začali tvoriť, znova ste začali nahrávať? No to bolo tak, že vlastne my sme v roku 2006 skončili, to už sme vlastne viac menej všade už vysvetlili a ľudia sa to aj v všetkých opisoch a v históriách kapely dočítali. Ale vec bola tá, že vlastne na základe niekoľkých vstupov sme sa dostali naspäť, jednak, že to chceli fanúšikovia, jednak, že sme to potom v podstate chceli aj my a sme si tak definovali spôsob, ako máme fungovať. A tak sme spravili comeback v roku 2010, nahrali sme Bezdovku pri príležitosti 15 rokov kapely, nahrali sme unpluggedové verzie k tomu, spravili sme jeden obrovský koncert v Prahe, ktorý sme spravili vlastne z neho DVDčko, dali sme to vlastne na nosič, ďalej sme to tam dali všetky videoklipy, to znamená, že takéto zhrnutie k tým 15 rokom sme urobili a urobili sme šnúru k tomu a tak ďalej a vlastne ten comeback bol vlastne už spečatený, spravený, odohraný a sme si tak povedali, že čo ďalej a vlastne my už aj počas comebackového turné alebo turné k 15 rokom sme už začali nahrávať tento album, len sa to celé pretiahlo, mali sme tú šnúru medzi tým, potom sa hrali v lete festivály, potom sme mali každý svoju robotu a tak ďalej. Takže to bol jeden z dôvodov, prečo sa ten album tak strašne dlho nahrával a ďalšia vec bola tá, že naozaj sme aj reálne v štúdiu strávili mŕte času, len v podstate sme nechceli skončiť nahrávanie s tým, kým naozaj nebude tam nahraté všetko, čo sme chceli, všetky aranže, všetky vokály, všetky spevy, všetky efekty, proste všetko spravené a môžem povedať, že zvukári už naozaj šaleli pri nás, lebo ako rok naozaj nikto nenahrával album v poslednej dobe. A naozaj sme to vypustili vtedy von, až keď sme naozaj mali pocit, že je tam naozaj to všetko, čo sme tam chceli dať. Preto si myslím, že táto doska je skutočne iné kafe roku 2011, tak ako to cítime dnes, tak ako
tak ako to v podstate by malo znieť. Inak by sme ten album nenahrali, ani by sme ho inak nahrať nechceli. Proste Právo na šťastie, Toska, Iné kafe roku 2011. Čiže môžeme povedať, že 100% stojíš za tou robotou, ktorú ste počas tých 11 mesiacov urobili. 1,000%, jasné. Jasné. Dáme si ďalšiu skladbu, Iné kafe a Špinavé objatie, je to skladba z nového albumu, ktorá je číslo 6, tak si ju poďme vypočuť. Vy ďalej počúvajte a píšte vaše otázky, pretože v Rádiu Wow je skupina Iné kafe. Aj po 12. počúvate vaše obľúbené Rádio Wow na vašich frekvenciách, ktoré pre vás vysielame, a v štúdiu Rádia Wow Radko zo skupiny Iné kafe. My sme sa teda rozhodli, že ideme pozrieť na vaše otázky, ktoré píšete najmä cez Facebook, tak tuto sme myslím zodpovedali, máme tu ďalšiu. Mám otázku na Vratka, prečo vybrali také netradičné dni na koncerty, napríklad vo štvrtok v Banskej Bystrici? Že to netradičné, proste ide o to, že turné má prebehnúť v nejakom časovom horizonte, to znamená, že v našom prípade v priebehu mesiaca február, a nejde tam len o to, že kedy má čas Bystrica, ale kedy má napríklad čas Prešov, Košice, Žilina, Bratislava, Praha, Brno a tak ďalej, čiže celý ten itinerár tých koncertov proste závisí jeden na druhom a podľa toho sa vlastne to celé robí zase, aby tam neboli presuny, že keď môže Bystrica v sobotu, aby sme na druhý deň nešli čo len do Plzne a tak ďalej. Čiže v podstate aj tá logistická stránka celá sa tam dáva dokopy a jednoducho vyšlo to tak, že Banskej Bystrici to bude vo štvrtok a v podstate ľudia vedia, že najbližšie turné, ktoré bude až o 3 roky, čiže v roku 2015, takže ten preko je to ďaleko, tak buď príde, alebo nepríde, alebo komu to vyhovuje, alebo nevyhovuje, no proste o tom je život, o tom je to celé. Doba je taká, že nemôžeme si dovoliť hrať len piatky a soboty, lebo niekto by povedal, že zase napríklad v piatok odchádza a tam nebude. A v sobotu musí ísť na svadbu alebo s rodičmi a či to nemôžeme preložiť. Proste niekedy tieto verejné siete naozaj také úplne, že bizarné otázky prídu, že ja nemôžem, lebo niečo mám a teraz... Ako máme na to, my na to nereagujeme, lebo ako máme ako kapela reagovať na to, že niekto nemôže prísť na koncert? Možno sa ten človek sa s tým má podeliť, ale mňa by to nenapadlo napísať, lebo jednoducho ten koncert je vo štvrtok v tej Bystrici a to je fakt, nič s tým neurobíme. Určite áno, ono sa tomu možno hovorí, že 100 ľudí 100 chutí, vieš. Určite. Nevyhovieš všetkým, to je základ. Ďalej tu máme od Vlada, kto bude hosťom na koncertoch v Bratislave, a ešte tu máme od Mareka, mohli by ste sa opýtať, podľa čoho vyberali predkapely na turné? Toto sú otázky, presne to dve otázky súvisia so spoločnou vecou. My sme urobili mesiac pred Šnúrou, Šnúra začne 2.2. vlastne tak zhruba o 2 týždne sme na našom Facebooku Iné kafe Official vlastne spravili v podstate takú akciu, že každý týždeň hovorí jeden z členov kapely plus manažer, čiže vlastne sme 3 členové kapely plus manažer, čiže 4, čiže priebehu mesiaca každý týždeň hovorí jeden človek o Šnúre a vešiame to na svoj vlastne YouTubeový profil alebo channel Iné kafe. A vlastne už som tam hovoril hovoril tam Roman a zajtra alebo pozajtra tam zavesím Forusa, ktorý bude hovoriť zase o veciach, čo proste o čom hovorí on, a Dodo bude hovoriť posledný týždeň, to znamená, že budúci týždeň bude Dodo hovoriť presne o predkapelách, prečo sa predkapely vybrali a presne povie aj akciu, ktorá bude na posledný bratislavský koncert a povie dôvod, prečo tam ešte predkapelu nemáme uvedenú, aj napriek tomu, že sa nám milión predkapiel hlási, aj napriek tomu, že vieme, že tam predkapela bude, ale ako sa tam dostane a kto o tom všetko bude rozhodovať, sa dozviete všetci budúci týždeň, keď vyjde ten Dodo videoklip posledný. Čiže v správny čas. Tak, 5 minút po 12. hodine počúvate Rádio Wow, dáme si ďalšiu skladbu, bude to skladba Figurka z nového albumu, ktorý sa volá Právo na šťastie. Ďalej počúvajte Rádio Wow. Tak teda držím palce, aby vyšli všetky tie vaše koncerty, aby sa vám darilo a aby ste mali hlavne ten úspech. Ďakujem pekne a pozdravujem, nemáte čím ďalej, tým viac poslucháčov. Ďakujeme aj my, toto je Iné kafe a Právo na šťastie.